Hello, my name is Randy Ray, and I'm the CEO of Fuel Freedom International. At Fuel Freedom International, our product is designed to reduce emissions and increase fuel efficiency. And our goal is to improve the world one caplet at a time. State-of-the-art technologies, innovative business strategies, behind the scenes, insights from cutting-edge users around the globe on World Business Review. Welcome to World Business Review. I'm Norman Schwarzkopf. With fuel costs at an all-time high, renewed interest is being paid to environmentally friendly, cost-conscious solutions. Randy Ray, CEO of Fuel Freedom International, is here to tell us about MPG caps, or miles per gallon caplets, which help increase gas mileage while reducing harmful exhaust emissions. Welcome, Randy. Thank you, General. I'm excited about being here and sharing this exciting news with your audience. Also joining us today is Jerry Lang, combustion analyst and the owner-operator of Jerry Lang Combustion Consulting. Welcome, Jerry. Thank you, General. I'm glad to be here also. What are MPG caps and why are they important? MPG caps is a caplet that conditions the combustion chamber in your engine and it allows you to get better fuel efficiency and reduce emissions. Why is this product called a conditioning product? Well, because it's not what we normally know as an additive. The caplet is dissolved in the fuel. It doesn't do anything to the fuel. It's a catalyst that the fuel disperses and moves to the combustion chamber so it can do its work in the combustion chamber. And the combustion chamber is actually conditioned by this catalyst, so it becomes a conditioning product rather than an additive. Jerry, how does this product help the environment? Well, it eliminates the nitrous oxides, the CO, carbon monoxide. It also eliminates the unburned hydrocarbons. Our tests have shown that it actually reduces the smog emissions on an average of 75% to 80% from the baseline that we have today. The automobile manufacturers have done a good job of reducing emissions down to about 25% of what they were 15 years ago, but this product will actually take 75% to 80% of what's left out of the automobile. So what type of benefits can people expect to experience with their vehicles? Well, typically what happens is that you get a smoother running car, you get more power, you can expect to get a better miles per gallon or more distance on the same amount of fuel. That's the primary benefits. One of the other things that happens, the catalyst tends to burn the carbon out of the system, so you get a carbon-free engine too, which is naturally a longer-lasting engine. For more, let's go to this World Business Review field report. The ever-growing epidemic of rising gas prices, combined with environmental concerns, has provided a twofold challenge: how to reduce our dependency on foreign oil, as well as producing a cleaner burning and more efficient fuel product. MPG caps, or miles per gallon caplets, may be one solution for both. It works by dissolving in your fuel, and the fuel is the carrier that takes it into the combustion chamber. Once in the combustion chamber, it applies a microscopic coating, a catalytic coating in the combustion chamber, and that serves as a catalyst for igniting and burning the fuel. It helps the environment by burning the fuel more efficiently, thereby reducing the emissions that come from your vehicle. Targeting diesel and gasoline-powered engines, performance issues are addressed by adjusting the rate of fuel burns. I'd also like to point out that we have a product called MPG Mega Caps, which are the large caplets for tractor trailers, and they treat 120 gallons of diesel fuel with each caplet. And the process works the same in diesel as it does in automobile engines. It coats the combustion chamber, which gives them more power, and it reduces the emission, and they actually gain an improvement in miles per gallon. For World Business Review, I'm Jamie Mahler reporting. Jerry, how does this work? Well,
It's a combustion accelerator. It accelerates the combustion in the combustion chamber. The catalytic action causes the combustion to complete more completely in the combustion chamber. You don't see what I call a secondary flame out the exhaust system. You burn all of the fuel in the power stroke of the combustion chamber, yielding more power, also reducing emissions because the time frame is not there for the nitrous oxides to form. You get better combustion, and which eliminates the CO. All of the smog emissions are reduced because of this product. What other products are you offering? We have a product for the conditioning the crankcase. The MPG cap handles the upper combustion chamber, and we have a product called MPG Extreme, which is put into your oil, and it conditions the crankcase, and it reduces the friction in the crankcase. Wow. And we have a product that is for the truckers, which is the MPG Mega Cap. And what that product does is it works in a similar fashion to the automobile, so they get more power, they get reduced emissions, and they get a better running engine as well. And we have brought on a product that is environmentally friendly, which is an EcoSheen, which is a waterless car wash that goes with the automobile. So you can spray it on, wipe it off, and you have a nice shine and you didn't use any water. Tell us about your strategy for getting your product into the marketplace. We chose network marketing, and the reason that we chose network marketing is it has been proven to be one of the fastest methods of getting a product to the people. And we have been able to establish a footprint of 158 countries already that we've shipped our products into using network marketing. Well, why not sell your product to retail facilities? The biggest reason is that if it were sitting on a shelf in a store somewhere, no one's got the passion about the product to explain how the product works and the many benefits that you can get from it. Jerry, what's the best way to track results of MPG caps? Well, from the emissions standpoint, there are a lot of places now that require smog emissions testing on the automobiles in various states and various districts. If you have your car tested for smog emissions, before and after you use a cap lid, you'll certainly see the difference. As far as the fuel mileage is concerned, you have to establish a baseline and then look at after the cap's installed, do another test to determine whether you've gotten better gas mileage. I think it's pretty noticeable, the horsepower, the more power that you have in your car, most people notice that after they start using the cap. Well, how are you perceived globally? I think that we are perceived globally as a company that's genuinely concerned about the environment. We're genuinely concerned about empowering others to make money by marketing the products in these various countries that we're into now. So I think we are perceived very, very well. What do you see as the future? What we're planning on doing is making this product available for everything from lawnmowers to snowmobiles, ATVs, motorboats, farm equipment, construction equipment, the whole gamut of any internal combustion engine can benefit from using this technology. Randy, Jerry, thank you very much. It was a great discussion. It was a pleasure to be here. Thank you. Thank you. I'm delighted to be here. And thank you for watching. Until next time for World Business Review, I'm Norman Schwarzkopf. Jerry Lang is a combustion expert who has over 40 years of experience in the oil and petrochemical industry and has also become a consultant for FFI. He's recognized as one of the top two combustion consultants in the world. He consults with Chevron, Texaco, Shell, Exxon, and Mobil.
He has 17 patents, 13 of which are related to emissions. I did some fairly sophisticated testing, yes. And the MPG cap, if properly applied, emphatically does work. Když se podíváte na funkci tradičního spalovacího motoru, 4 cykly se neustále střídají. Sání, stlačení, spalování a výfuk. Bez MPG cap se v klasickém automobilu pohonné hmoty při spalovacím cyklu nespálí dokonale ve spalovací komoře. V podstatě, když si představíte výfukové potrubí většiny spalovacích motorů, uvidíte zážeh plamene výfukového systému během výfukového cyklu. Nyní, když je MPG cap vložen do nádrže s benzínem či naftou a je rozpuštěn v palivu, pohonná látka se stane nosičem a bere si MPG cap, který je katalyzátorem ve spalovací komoře. Ve spalovací komoře katalyzátor zrychluje spalování, čímž je tento proces ve spalovací komoře ukončen. Tímto získáme větší výkon a také nedojde k úniku tepla ve spalinách. Výfukové teplo se snižuje a tím se zvyšuje účinnost motoru. Jak ve spotřebě, tak ve výkonu. The MPG cap reduces the smog emissions from an automobile, so I have no problem promoting it as a tool to improve the environment and lower the smog emissions out of automobiles. The testing that I've done has been through microfilters and other systems that are much finer than those you find in an automobile, so there's no danger of plugging up the fuel system or any other part in the automobile, the injectors or anything else in the automobile. Nedá sa mi k vám neprihovoriť, pretože dneska som sa dozvedel jednu zaujímavú informáciu. Stretol som jedného človeka, jedného pána, ktorý je odborník na spalovacie motory. Vyzná sa, určite je to veľmi vzdelaný človek, to musím povedať, má tituly. No a tento človek povedal, že nie je možné, aby dízlový motor, naftový motor alebo benzínový motor, že obzvlášť dízlový, nezadymil, keď sa pridá do plných otáčok, keď sa tomu vytočí na plný kotol, že neexistuje nič také do motora ani do paliva, čo by spôsobilo to, že to auto nezadymí. Áno, jo, určite vie, čo hovorí, má informácie, ktoré načerpal pri svojom vzdelávaní sa. Lenže ja chcem pre teba teraz povedať jednu vec, chcem aj vás vyviesť z miery, možno ak ste tu tiež niektorí takí, ktorí ste sa naučili nejaké veci vo svojom živote, že to není tak jednoducho. My všetci, čo používame do svojich aut, vo svojich vozidlách produkt s názvom MPG Boost, takúto látku, takúto plaštičku, toto je na 4000 litrov paliva, tak nám autá nedymia, nesmradia, nečmudia a jazdíme ekologicky. To znamená, že z našich výfukov ide pomaly čistý vzduch. Každý, kto tento produkt používa, má o 90% nižšie emisie, lepšiu spotrebu a auto vám pôjde ako raketa. Ja mám na tomto produkte nabehané už cez 110 000 km, prejdem na jednu nádrž viac, o zhruba 150 až 180 km pri náklade 1 euro, čo ma stojí tento produkt na plnú nádrž. Auto mi ide ako raketa, má minimálne o 15 koní viacej, vyšší krútiaci moment. Mám 2 liter naftový motor 110 kW Lagunu a verte mi, že nemám problém aj s 3 litrovými motormi na križovatke, takže presne takto tento produkt funguje. Ale čo vám chcem teraz ukázať, hlavne vám, odborníkom na spalovacie motory,
že to auto mi nezadymí. Mám nabehané, môžete sa pozrieť, koľko presne. 221 tisíc kilometrov. Olej som nemenil už skoro 70 tisíc kilometrov, pretože máme špeciálny produkt aj do oleja, ale o tom neskôr. A jednoducho každý z vás, kto tento produkt využíva, určite mnohí pozeráte toto video, tak viete, že chránite životné prostredie, pretože nevypúšťate ten dym, nemusia to dýchať naše deti a ľudia a hlavne taktiež my. A tí, ktorí to nepoužívate a ktorí ste ale otvorení informáciám, netvárite sa ako odborníci, ktorí všetko vedia, pretože vieme, že vývoj nových technológií ide dopredu. A my tu máme produkt, ktorý pochádza z americkej armády, je to tekutý biokatalizátor, nie je to aditívum, takže na to veľké pozor. Ja vám teraz ukážem, ako dieselový motor, ktorý má 220 tisíc km nabehané, ešte Renault, samozrejme veľa ľudí má verziu voči Renaultu, lebo ja svoje auto milujem, pretože mi ide tak, ako ide, že mi nezadymí, ani keď to vytočím na plné pecky, vytočím tomu plný kotol, tak môžete teraz sami vidieť, že nemi ide z toho ani len malý čmudík, takže ja si počkám, kým tu prejdu trošku auta. Rozhodol som sa vám to teraz ukázať. Hlavne vám, odborníkom. No, takže ja to nastavím takto nejako, aby ste to mohli vidieť pekne. Takže dobre, sledujte. Tak čo, bolo niečo vidno? Ja viem, čo bolo vidno. Nič nebolo vidno. Takže takto, priatelia, funguje tento produkt, ktorý bude používať každý na tejto planete. Preto vám naozaj odporúčam sa na to bližšie pozrieť. A pravím, všetko je to o informáciách. Vy, keď to pochopíte, okrem toho, že budete šetriť na palive, okrem toho, že budete chrániť životné prostredie, v ktorom všetci žijeme, tak si môžete zmeniť svoj život, pretože je s týmto aj spojená veľmi zaujímavá obchodná príležitosť. A to, či už to vy pochopíte dneska, o týždeň, alebo o 5 rokov, tak to už je na vás, pretože verte mi, že za chvíľu vás niekto bude oslovať s touto informáciou a s produktom. A čo vám môžem k tomu povedať? Chopte sa, kým je čas. Pretože my vieme, že každý bude používať tento produkt. Všetko, čo vyšlo z armády, dneska používame. Mobil, mikrovlnky, GPS-ko, kto tomu kedysi vedel? Nikto. Ani vy možno ešte neveríte tomuto produktu, lenže je to všetko o informáciách. To už, či vy chcete tie informácie a chcete sa o tom dozvedieť viacej, je na vás. Ak áno,
Dole je moja stránka, môj systém, kde sa konajú živé vysielania v priamom prenose, kde chodia ľudia, ktorí sú otvorení a ktorí sa o tom chcú dozvedieť viacej. A na základe toho už sa potom aj vy môžete rozhodnúť. Takže je to na vás a s tým odborníctvom trošku by som bol opatrný. Nýšlom. Dobre, ahojte, majte sa. Takže ja vás všetkých krásne vítam na dnešnom živom vysielaní. Ja vás teda poprosím, predtým, aby sme mohli začať, napíšte mi dole do chatu, či je v poriadku obraz a zvuk. Malo by mi všetko OK. Košice, počujete, Martin, Prešov, fajn. Takže vidím chat a môžeme začať. Takže ja vás ešte raz všetkých vítam. Moje meno je Marek Michalák, som distribútorom spoločnosti Forever Freedom International. Ja vás budem sprevádzať necelou polhodinkou vysielaním s názvom Test Drive, kde si naozaj veľmi jednoduchosti a s ľahkosťou a budeme sa rozprávať o tom, čomu sa my venujeme, aký významný projekt tu budujeme, akými produktami tu pracujeme. Ale taktiež, o čom sa budeme hlavne rozprávať, je to, aké máte možnosti vy z hľadiska obchodnej príležitosti. A práve tých vás, ktorí dneska tieto informácie oslovia, uvidíte v tom zmysel a budete mať chuť sa s nami do tohto podnikania pustiť, môžete sa stať našimi partnermi. Tí z vás, ktorí možno z hociakého dôvodu to nejaký zmysel nenájdete, samozrejme to nevadí, život ide ďalej, nájdete si možno niečo iné, ešte budete viacej stotožnení. Takže samozrejme to rozhodnutie už je potom len a len na vás. Ja chcem pozdraviť aj tých z vás, ktorí ste tu dneska prihlásení, nie len zo Slovenska a Česka, máme tu ľudí z rôznych kútov tohto sveta a to je práve tá fantázia, keď sa na tým zamyslíte. Nikam sme nemuseli dneska chodiť, cestovať, desiatky kilometrov na aute. Každý sme v pohodlnom prostredí, možno niektorí doma, na hoteli, v reštaurácii, ale každý využívame jeden ohromný nástroj a tým je internet. A práve aj tento projekt celosvetovo budujeme cez internet a dáva nám to obrovské možnosti. Ja viem, ale že určite vy mnohí máte skúsenosti, ja taktiež s tým, že dneska je internet naozaj preplnený rôznymi hlúpostiami. Keď tam chceme nájsť niečo správne, tak sa musíme cez množstvo strán preklikať, aby sme sa k tomu dopracovali. Lenže chcem zdôrazniť, že vy, čo ste dneska online, tak máte naozaj veľké šťastie, pretože tento projekt, táto spoločnosť nie je niečo nové, čo sa testuje, čo sa skúša na ľuďoch. Máme tu na silnú 8-ročnú spoločnosť, ktorá celosvetovo buduje obchodné centra. Máme tu na unikátny produkt, ktorý dneska potrebuje každý a je otázkou času, kedy to bude používať celý svet. Ale čo je dôležité, máme tu systém, vďaka ktorému naozaj každý človek bez rozdielu vie tento biznis budovať. A práve vy, ktorí dneska pochopíte tieto informácie, nie len z pohľadu potreby produktov, ktoré tu sú, ale práve z pohľadu tých možností, tej príležitosti, tak si viete v reále zmeniť svoj život, pretože táto firma naozaj dáva ľuďom ohromné možnosti. Takže to len správne pochopiť. Ja osobne sa venujem tomuto projektu už cez 4. rok a v tom období, keď sa ku mne dostali tieto informácie, tak som bol vodič z povolania, chodil som do práce, mal som svoje klasické zamestnanie. Ale vedel som už vtedy, že to není tá cesta, ktorou sa chcem v živote uberať, lebo naozaj už v detstve som mal veľké plány, veľké sny, vízie. A vedel som, že tou cestou zamestnanca sa to jednoducho nedá dokázať. Človek celý život pracuje od rána do večera, nemal som čas na seba, na svoju rodinu, za málo peňazí mesačne. Hovoril som si jednoducho, že toto není tá moja cesta. A stále som vedel, že musí niečo existovať vo svete, čo naozaj dáva ľuďom iné možnosti. Ako ten život si naozaj užiť a nie ho len prežiť. Takže toto boli tie moje začiatky, kedy ma raz môj známy oslovil, ktorý som bol akurát v práci, na ten deň naozaj nikdy nezabudnem, zazvonil mi telefón a povedal mi, že sa chce so mnou súdne stretnúť, že mi chce niečo predstaviť. Ja samozrejme som bol otvorený človek, pretože bol som otvorený aj príležitostiam, nakoľko som sa naozaj nejakú zmenu vo svojom živote urobiť. Tak som si ho vypočul. A práve tam som začal čerpať prvotné informácie o celom tomto projekte. Čo mne najprv predstavil, bol hlavný produkt tejto firmy, produkt s názvom MPG Boost. Takáto flaštička, možno niektorí to už poznáte, je to čoraz viacej známe medzi ľuďmi. A čo mne vtedy k tomu povedal, bolo to naozaj veľmi krátke stretnutie, povedal mi, že pozri sa Marek. Je tu produkt, ktorý keď použiješ do paliva do svojho auta, ucítiš ohromné zmeny. Budeš z toho neskutočne nadšený. A ja si pamätám, že som vtedy stopol a hovorím mu, že kvôli prípravku do paliva si ma to zavolal. A on mi vtedy, na to nezabudnem, sa pousmial a povedal mi, Marek,
keď to vyskúšaš, tak pochopíš tú silu toho produktu, pochopíš, čo je za tým ešte viacej. A ja som ho tak sledoval a hovorím si, že naozaj sa díva na to tak vizionársky, za tým niečo jednoducho musí byť. A na druhej strane, keď si hovorím, dlhé roky ho poznám, nemám mu prečo neveriť, tak som sa vtedy rozhodol ten produkt otestovať. Už po prvej nádrži na mojom aute, je to Renault Laguna 2 liter, náftový motor 110 kW, 2007 ročník, tak už po prvej nádrži som mal o mnoho lepší chod motora. Išlo to tak hladšie. Ale hovorím si, že tak, možno ja si to nejakým spôsobom namýšľam, že mi ten produkt nejako funguje, tak samozrejme testoval som ďalej, ale stále sa mi to zdalo, že to ide lepšie. Taký najväčší šok bol zhruba medzi 4. a 5. nádržou, tam som si doslova moje auto prestala poznávať. Ten výkon sa mi neskutočne zdvihol, hlavne pri akcelerácii do kopca, tam, kde som bežne chodil na trojke, dal som 5, auto nemalo problém ťahať z nízky otáčok, čiže o mnoho vyšší krútiací moment. Hlučnosť motora takisto výrazne nižšia. Celkovo chod motora sa zmenil. Ja som vám istý pocit, že naozaj sedím úplne v inom aute. Takže po tejto stránke to moje nadšenie sa vtedy veľmi zvýšilo, ale čo mňa vtedy hlavne zaujalo ako vodiča s nízkym platom, bola tá úspora, ten väčší dojazd na jednu nádrž. Urobil som o 150 km navyše oproti predošlému stavu. A vtedy si hovorím, tak to niekde musela nastať chyba, to jednoducho není možné. Vzhľadom na to, aký je cenový náklad toho produktu, som si to vyrátal, bolo to niečo medzi 12-14 eur čistá úspora. A vtedy som sa naozaj postupne začal veľmi zamýšľať nad tým, čo vlastne dávam do toho auta, čo to je za produkt. Ako to, že o tom nikto nevie z mojich známych, z môjho okolia. Takže takto som sa vtedy, som si to postupne začal uvedomovať a samozrejme používal som produkt ďalej, stále sa mi ten dojazd zvýšil a vyšplhalo sa to až na hranicu 170 až 180 km naviac. Ale taký najväčší zlom, respektíve kedy som si skutočne uvedomil tú skutočnú hodnotu toho produktu, bolo, ak si dobre pamätáme, tie 9. 10. nádržou, keď som bol na emisnom pracovisku a tí ľudia, keď mi merali emisie 10 minút, mi nevedeli namerať absolútne žiadnu dymivosť. Pýtali sa ma, čo mám v tom aute, že mám im to bližšie objasniť, že jednoducho v živote sa s niečím podobným nestretli nulové emisie. Až po nejakých 10 minútach sa im podarilo namerať emisné hodnoty na 0,01 dymivosť na dieselovom motore. Ja mám pravdu povedať, ja som vtedy vôbec neriešil emisie, ekológiu, mne bolo vtedy jedno, či mi to auto dymí, či mi nedymí. Pretože vtedy som ešte nevedel, čo vlastne emisie vo svete spôsobujú. Dneska už to viem. Ale istým spôsobom, to, ktorý vybudilo vo mne zvedavosť, tak som si hneď našiel starý emisný protokol z toho môjho auta a keď som porovnal tie výsledky, tak vtedy mi doslova blikla žiarovka, pretože ten rozdiel bol presne 93% nižšie emisie. A vtedy si hovorím, že tak o takýto produkt musí byť vo svete dneska extrémny záujem. Mnoho ľudí som si predstavil, čo riešia ekológiu, mnoho ľudí, ktorí sú frustrovaní z cien za drahé pohonné hmoty. A vtedy som postupne začal v tom vidieť príležitosť a i hneď na základe mojej vlastnej skúsenosti som sa do tohto biznesu pustil a začal šíriť informácie medzi ľudí. Tak ako som si myslel, že tie začiatky budú ľahké, tak boli ťažké, pretože nikto mi vtedy neveril. Každý sa mi smial, že či som sa zbláznil, že aké im hovorím výsledky, že to není možné dosiahnuť s nejakým produktom. Ale viete, už keď máte sami vlastnú skúsenosť, už keď sami máte niečo odskúšané, nikto vás nemôže presvedčiť, že to je inak. Ja som ich na jednej stránke chápal, pretože naozaj vo svete bolo už množstvo hlúpostí a človek už je niekedy otrávený z toho všetkého. Takže je ťažšie možno presadiť niečo, čo naozaj funguje. Ale povedal som si, tento čas. Dneska po 4 rokoch všetci tí ľudia, ktorí sa tomu smiali, boli skeptickí, tak zhruba 90% z nich to už používa a každý má pozitívne výsledky. Bez rozdielu, či to dávajú do naftového motora, do benzínového, do LPGčka. V každom motore ten produkt funguje stejne ako. To je tá fantázia. Ja chcem tiež za chvíľočku aj vás poprosiť, aby tí, ktorí máte skúsenosti s týmto produktom, nachystajte si takú svoju krátku referenciu a ja za chvíľočku otvorím chat a môžete sa s nami o to podeliť. Aby som vám bližšie objasnil, čo je MPG Boost. V prvom rade chcem, aby ste pochopili, že to nie je žiadne aditívum. Aditíva, klasické prípravky, len upravujú vlastnosti paliva. Toto je tzv. Tekutý biokatalizátor, ktorý sa neorientuje na palivo, ale priamo upravuje spalovací priestor v motore. To znamená, že my palivo využívame len ako taký nosič, ktorý má za úlohu preniesť túto látku do spalovacieho priestoru. Pri výbuchu sa tie látky aktivujú a začne sa vytvárať tzv. Mikrokatalytická vrstva, ktorá sa naviaže na kov,
zmení povrchové vlastnosti a ten výbuch je o mnoho efektívnejší a nastáva čisté spaľovanie. A všetky tie výsledky, ktoré to prináša, vieme, že keď niečo lepšie začne spaľovať, idú dole emisie, v tomto prípade cez 90%. Palivo je lepšie využité, to znamená, máme komerčný priemer zníženia spotreby okolo 20%. Motor sa nezanáša a ten výkon, to naozaj oceníte každý z vás, kto si svoje auto dobre poznáte. To človek naozaj musí zažiť, aby to pochopil. Takže len nech ja nerozprávam o tomto produkte, otvorím teda dole chat a môžete mi napísať svoje referencie, môžeme si ich pár prečítať, uvidíme, koľko stihneme. Fajn, takže pomaličky to nabieha. Takže Veronika Jokmanová z Brna, Ford Mondeo 1.8 turbo diesel 97 ročník, od decembra 2013 používa MPG Boost, potreba zo 7,8 litra na 6 litrov a klesá dál. A znížila sa dymivosť a zvýšil výkon. Výborné výsledky, výborne ďakujem. Ďalej máme Marika Petrova z Košíc, Hyundai i30, rok výroby 2008, o 3000 km používam MPG produkty. V súčasnosti mám najazdený vyše 105 000 km na produkte a mám zníženú spotrebu zo 6,2 na 5,4 litra na 100 km. Mám skoro nulové emisie. Fantázia, ďakujem. Ďalej máme Peter Petro z Košíc, môj známy z Maďarska, má Renault Clio 1.5 DTI, má zníženú spotrebu o 11 až 14% na 100 km. Používa MPG Boost. Ďalej máme Mirka Lamošová z Martina, Honda Civic 1.5 VTI, 2000 ročník. Pred používaním MPG Boost bolo 6 litrov na 100 km, teraz používaním MPG technológie spotreba 4,8 na 100 km, čo je krásna 20% úspora. Auto je tichšie, výkonnejšie a nedymí. Na emisnú kontrolu sa ešte chystám. Produkt a hlavne jedinečnú príležitosť každému odporúčam. Výborne, ďakujem. A môžeme si ešte jednu prečítať, takže Natáška Holmajsterová z Košíc, používam MPG produkt už 7 rokov. Na mojom BMW 325 štvorkov, tieto automat, potreba paliva mi klesla z 15 na 11 litrov na 100 km. Čiže tankovanie približne každej 5. nádrž mám zadarmo. Emisie mám nemerateľné, čiže nulové. Výborne, ja vám ďakujem za vaše príspevky, nebudeme si všetky čítať, nemám až toľko priestoru. Samozrejme pre tých z vás, ktorí ste zvedaví a máte chuť sa trošku viacej tých referencií dočítať, tak systém na Playa TV máte potom na to vyhradenú sekciu. Takže tu ste mohli vidieť ľudí, ktorí niektorí už dlhšie používajú, niektorí kratšie a vidíte, aké výhody z toho čerpajú. Či je to z hľadiska toho výkonu, z hľadiska úspory, niekomu to robí 10, niekomu 15, niekomu 20% nižšie spotrebu. Ale vzhľadom na to, ako sa ten produkt dávkuje a koľko vychádza, už pri 10% je to naozaj veľmi zaujímavé číslo. Ja len chcem vyzvihnúť tú najväčšiu hodnotu, ako má MPG Boost. Mohli ste to vidieť v niektorých prípadoch. Emisie skoro nulové. Tí ľudia na emisných pracoviskách sa už divia, čo my s tými autami robíme. Majú problém odmerať nejaké emisie. Ja viem, že možno niektorí z vás to vôbec nezaujíma, možno vám to je tiež jedno, či vám to auto dymí, či vám nedymí, možno neriešite ekológiu, ale to je len preto, že nemáte o tom informácie. Ja už dneska viem, čo spôsobujú emisie. Vidíme to vo svete, vidíme, čo sa deje vonku s počasím. To je práve ten odraz tých škodlivých látok. A keď si uvedomíte, že tento produkt znižuje emisie takmer na nulu, cez 90%. A my už dneska vieme na základe týchto výsledkov, že celý svet bude jazdiť na MPG Boost, to už je jasné. Takže okrem toho, že ten produkt šetrí peniaze na palive, to je len bonus. Ale tá skutočná hodnota je tá, že robíme niečo pre životné prostredie a čistíme doslova ovzdušie na celej planéte. A verte mi, za pár rokov to pocítime my, pocítia to naše deti a naše ďalšie budúce generácie, nám za to budú naozaj veľmi vďačné. Takže máme tu naozaj jednu veľmi významnú ekologickú misiu, pôsobíme celosvetovo, máme na to systém, máme na to možnosti a teraz hľadáme tých správnych ľudí, ktorí to naozaj pochopia. A pochopia celú túto myšlienku a víziu, ktorú tu máme. Samozrejme, vy si môžete ten produkt užívať na svojich vlastných vozidlách, všetky tie výhody, ktoré to prináša. Ale ako som povedal, môžete sa stať našim partnerom a vytvoriť tu svoj vlastný biznis. Čo k tomu potrebujete, aby ste mohli začať spoluprácu s spoločnosťou FFI, je samozrejme sa zaregistrovať, vytvoriť si svoj starter kit za 23 eur. Za tieto peniaze už vy získavate vlastnú webovú stránku, vlastný celosvetový internetový obchod takmer všetkých svetových jazykov. Máte tam vlastnú webovú kanceláriu, kde máte komplet všetko potrebné k tomu, aby ste vedeli tento biznis budovať. A čo vlastne ešte k tomu potrebujete, je v podstate
počítač, internet a môžete budovať tento biznis celosvetovo. Takže pracujeme naozaj z pohodlia, z domu a nemáme absolútne žiadne obmedzenia. Takže za 23 eur začínate v tomto biznise a máte 3 možnosti, ako tu viete zarábať peniaze. Prvá tá možnosť, respektíve výhoda je tá, že vy už ako partner máte prístup ku všetkým produktom, ktoré spoločnosť FFI ponúka za veľké obchodné ceny. My tu nemáme len MPG Boost, aj keď je to nosný produkt, ale máme tam rôzne špičkové ekologické produkty, nanotechnológie. Predstavte si, že s jednou takou malou flaškou si viete vyčistiť špinavé auto bez použitia jedinej kvapky vody. To sú všetko moderné patenty. Sú tam doplnky výživy, zdravá káva na báze huby rejši, čínsky čaj dlhovekosti, rôzne antioxidanty, ktoré sa využívajú v kozmických programoch a množstvo ďalšieho. Takže verte mi, je z čoho vyberať, pretože naša spoločnosť práve vyberá produkty, ktoré majú svoju unikátnosť, ktoré sú niečím významné. A každý z vás, kto má tento starter kit, tento internetový obchod vytvorený, tak ho má práve zložený z týchto všetkých produktov. Vy si potom viete už ako partner MPG Boost zadovážiť za 41 eur, vychádza vám to až na 3900 litrov paliva, to znamená pri 10%, keď si predstavíte, že tú flašku miniete, viete na tom jednom produkte ušetriť skoro 600 eur. Pri 20%, čo máme priemer, je to cez 1000 eur na tom jednom produkte. Takže toto je tá prvá výhoda. Druhá tá výhoda je tá, že nič tu nemusíme predávať, nemusíme mať žiadne skladiska produktov. Všetko robí za nás systém, spoločnosť a samozrejme internet. Keď niekto bude od vás chcieť produkt, pretože vy budete mať výsledky, nejaký váš známy vám povie, tak daj sem, ja si ho chcem tiež kúpiť. Vy mu môžete dať len svoj internetový obchod, tam si vie naklikať, čo potrebuje, firma mu to pošle, ale keďže ten obrat prebehol cez vašu stránku, vy ste z toho zarobili peniaze. Tá tretia možnosť, ktorá tu je, je tá, že sa rozhodnete budovať tento biznis vo veľkom. Keď budujete biznis vo veľkom, tak práve tam viete dosiahnuť skutočné príjmy, pretože v tom prípade ste percentuálne odmeňovaní zo všetkých obratov tých produktov, ktoré spôsobia všetci tí ľudia, ktorým o tom poviete. A vieme, že dobré informácie sa šíria veľmi rýchlo, oni to zdieľajú ďalej a postupne budujete samospotrebnú sieť produktov. O tom sa ešte taktiež dozviete, ako to celé funguje. Takže čo vlastne vy robíte v tomto biznise, aby ste to správne pochopili? Už keď si predstavíte, že jazdíte na MPG Boost, máte tie výsledky, o ktorých sa tu dneska bavíme. Verím tomu, že si to nenecháte pre seba. Budete zdieľať tú informáciu ďalej medzi vašich známych, priateľov, kolegov a niekto vám povie, tak daj sem, ja chcem tiež ten produkt. Dáte mu svoju internetovú stránku, tam si to vie sám kúpiť. Ale keď oslovíte človeka, ktorého osloví aj vízia tohto projektu, tak tento človek sa môže stať vašim partnerom v tomto biznise a spoločne budujete tento biznis alebo tento projekt. O tom, ako to celé funguje, čo sa týka budovania biznisu vo veľkom, tak o tomto sa ešte budeme rozprávať inokedy, pretože naozaj tie informácie je trošku veľa. A to vysielanie, kde sa bude bližšie rozoberať celý obchodný systém, aby ste to všetko naozaj pochopili, tak toto bude v stredu večer o 8 hodine v jednom špeciálnom vysielaní, ktoré sa volá tréning, ako zarobiť už 1000 dolárov do prvého mesiaca. Tam sa všetky detaily ohľadne obchodného plánu dozviete a budeme sa o tom bližšie rozprávať. Ja ale naozaj chcem, aby ste pochopili, že každý má na to budovať tento biznis. Toto není biznis o motoroch, len o autách. Tu jedno, či ste žena, či ste muž, či máte skúsenosti. Máme tu jeden ohromný nástroj, systém Playativy, ktorý robí 90% práce za nás. Vy dneska môžete vidieť naživo, ako to celé funguje. Tí ľudia, ktorí vás dneska pozvali, vám nič nemuseli bližšie vysvetľovať podrobnosti. Dali vám krátku informáciu, svoj systém Playativy. Každý máme svoj pod svojím menom, niekto má auto.playativy, niekto má mpg.playativy, každý máme svoj systém. Vás ten systém krásne krok po kroku prevedol až sem na toto vysielanie. Tu sa vám všetko predstaví a je na vás, čo si vyberiete. Či si chcete užívať len výhody produktu, byť len samospotrebiteľ, alebo sa chcete do tohto biznisu pustiť a pracovať na tom. To je na vás. Takže vy, keď sa rozhodnete tento biznis budovať, vy si tiež aktivujete svoj vlastný systém Playativy a potom v čom spočíva vaša práca. Takže keď si to zhrnieme, už používate produkt, máte všetky tie výhody z toho, chcete sa o tom podeliť s vašimi známymi, tak ich len pozývate do svojho systému Playativy na takéto vysielanie a dáte im na výber
a nech sa rozhodnú, ako chcú oni. Samozrejme, stane sa vám, keď tam niekoho pozvete, môže to byť človek úplne skeptik, uzavretý voči informáciám. Niekoho, koho tam pozvete, tak môže to byť človek, ktorý si len kúpi produkt z vašej stránky, aj to je fajn, budete mať novú referenciu. Ale stane sa vám aj to, že keď tam niekoho pozvete, tak bude to človek, ktorý je vnímavý, vie, čo sa vo svete deje, oslovia ho tieto informácie a stane sa vašim partnerom v tomto biznise a už spoločne potom na tom pracujete. Takže takto jednoducho každý dokáže tento biznis budovať. Všetky peniaze a všetky provízie, ktoré tu nám zarábame, tak dostávame na takúto špeciálnu bankomatovú kartu, ktorú spoločnosť FFI posiela bezplatne všetkým partnerom a z tejto karty si vieme vyťahovať peniaze z ktoréhokoľvek bankomatu na svete. Jedna ďalšia obrovská výhoda. To už koľko si od ťa môžete vyberať, to závisí od vás. Tu naozaj pochopte, že toto není žiadne zamestnanie. Tu nemáte nejakého šéfa, ktorý vám niečo rozkazuje, diriguje, že musíte niečo splniť do nejakého obdobia. Tu vy, keď si otvoríte svoj starter kit, vy ste v podstate majiteľom svojho vlastného internetového obchodu a je na vás, akým tempom ho budete rozvíjať, koľkým ľuďom o tom poviete, koľkých ľudí pozvete na takéto vysielania. Vy sami si určujete tempo. Takže vy tu môžete zarábať 2000, 7000, 15000 dolárov mesačne a o mnoho viacej. Nemáme tu strop, nemáme tu žiadne hranice. Takže ako ten biznis budete budovať, to závisí naozaj len na vašej aktivite. Samozrejme sú tu ľudia, ktorí vám budú pomáhať a ktorí vám budú radiť, ako to správne robiť. Takže už je na vás, akú cestu si potom vyberiete. Takže keď to celé zhrniem, je to len o tom, aby ste mali vlastnú skúsenosť produktu, aby ste vedeli, o čom rozprávate, keď hovoríte o produkte. Ak nemáte auto, tak si nájdete niekoho v okolí, kto auto má, aby ste mali potom svoju vlastnú referenciu. A ten druhý krok, už keď chcete tých ľudí oboznámiť o tomto, len ich pozývate do systému Play TV a ten systém urobí celú tú prácu za vás. Čiže ohromná úspora času. Tento systém Play TV, v ktorom sa momentálne nachádzate, tak už vás ako partnera potom vychádza na 3 mesiace 24 eur. Takže celý tento biznis, vrátanie tohto nástroju, začínate s investíciou 47 eur a môžete začať i hneď budovať tento biznis. Samozrejme chcem naozaj odporúčiť tí z vás, ktorí si vytvoríte tieto licencie, aby ste pochopili, ako správne tento biznis budovať, tak vysielanie, tréning, ako zarobiť 1000 dolarov už do prvého mesiaca je naozaj pre toto veľmi potrebné, aby ste sa to zúčastnili, aby ste všetko lepšie pochopili. Takže čo poviem na záver? My sme naozaj, priatelia, ešte len na začiatku jednej obrovskej celosvetovej revolúcie. Ja vidím, čo sa deje za dobu 4 rokov, kde sa ja venujem tomuto projektu. Veľké veci nastali. Pred 4 rokmi nikto o tom nepísal, málo ľudí to poznalo, bola tá cesta o mnoho ťažšia. Dneska po 4 rokoch, keď si človek otvorí internet, YouTube, dáte názov produktu alebo názov tejto spoločnosti, tak nájdete množstvo rôznych diskusných relácií z celého sveta, kde sa o tom intenzívne rozpráva. Pretože aj z hľadiska výsledkov toho produktu nemáme absolútne žiadnu konkurenciu. A to je jedna obrovská výhoda aj z pohľadu budovania biznisu. Vy keď sa rozhodnete s nami spolupracovať, môžete začať samostatne alebo ako celá rodina. Ja poznám množstvo rodín, taktiež moja rodina. Všetci sme zapojení v tomto projekte a budujeme tento biznis v podstate len tým, že zdieľame medzi ľudí to, čím sme my sami spokojní. A toto zvládne každý. Taktiež si treba uvedomiť, nepotrebujete tu mať auto. Pracujeme naozaj z pohodlia z domu, na to si tiež treba zvyknúť. Taktiež z hľadiska vzdelávania. Vzdelávacie programy. Všetko zabezpečujeme cez systém Play TV pre všetkých partnerov. Takže po tejto stránke je naozaj všetko prichystané a všetko zabezpečené. Máme tu jednu obrovskú podporu úžasných majiteľov firmy. Ja za dobu 4 rokov naozaj som tu zažil také veci, o ktorých sa mi možno nikdy predtým ani len nesnívalo. Bol som bezplatne v Las Vegas, na Cypre, Montenegre. Teraz 30. odchádzame na jednu z najväčších lodí tohto sveta. Na plavbu po Stredomorí s majiteľmi, s vedením firmy, je to celosvetový meeting. A toto všetko nám platí firma. Samozrejme, nie je to zadarmo, je to bezplatne. Človek musí vyvinúť nejakú aktivitu, aby sa takéto dovolenky zúčastnil. Ale takéto možnosti tu sú. Takže už ich využijete, to je len na vás. Takže ak chápete tieto informácie, ak vám dáva to zmysel, ak si uvedomujete, že tento biznis je spojený s ropou, čo je naozaj obrovský trh, a máte chuť sa s nami do tohto biznisu pustiť, povedal som, že môžete sa stať našimi partnermi. To znamená, teraz keď skončí vysielanie, budete všetci presmerovaní naspäť do systému Play TV a budete tam mať jednu novú možnosť. Tlačidlo začať biznis. Cez to tlačidlo si viete vytvoriť svoj vlastný starter kit a vlastný nástroj systém Play TV.
Samozrejme, máte tam ku všetkému návody, ale ak vám náhodou nebude niečo jasné, kontaktujte ľudí, ktorí vás dneska pozvali a verím, že oni vám už poradia. Takže toľko odo mňa, ja sa s vami lúčim, prajem vám veľa šťastia a príjemný zvyšok večera. Majte sa pekne.